Aj v Taliansku má byť kultúra slovenská a žiadna iná. A keďže nám vlajku po ceste odfúklo, tak sme priniesli aspoň slovenskú hymnu. Tak a začína jeden z našich 270 presunov. Pre istotu sme išli o hodinu skôr, keby náhodou nám trvalo hodinu a pol kúpiť lístky. Ak by ste čakali, že v takýchto chrámoch historických bude príjemný chladok, tak by ste sa načakali, nebol. To je fajn. Nie je to fajn. Je to fajn. A vidím, že cvičím našu choreografiu, čo sa nám nakoniec veľmi vyplatilo, keďže sme takmer získali cenu za choreografiu. V tejto reštaurácii sme za jedlo zaplatili hudbou. No a keďže Taliansko je veľmi vyspelá krajina, tak tam mali takéto novodobé, šlapacie, unikátne vodáre, kantáre. Majiteľ reštaurácie nám to oplatil hrou na trúbku. Gajdy. Lesný roh. A tu hralo ide poštár, ide tam Forest Corner, keby niekto. Ak by ste čakali, že takto neskôr už tam nebolo teplo, stále bolo teplo. A jeden z ďalších krásnych chrámov, v ktorom o nás nevedeli. A tak sme si tam v rámci otváracích hodín pre verejnosť mali možnosť zasúťažiť. No a v Omni máme rôzne talenty, napríklad Jose Kúzelník. No a majú ti tam takéto chlapčisko, kúska chochmesu nemá v sebe, takto sa ti tyčí nad celou Florenciou, celej svojej náleží. A prehriatie mozgu u zboristov vyvoláva nevyčerpateľnú inšpiráciu pre tvorbu nových hudobných diel. A tak sme si takto otextovali jednu z našich súťažných skladív. Prasa do potena, som už zasa smrdím ako malé prasa. Malé prasa, smrdím malé prasa do potena, som už... No a znova náš talent Jose, ktorý takto odhaľoval sochy vlajkami. No a vo mne má miesto naozaj každý, nielen kúzelníci, ale v pozadí môžeme vidieť aj našu novú korepetíciu v podobe smetiarského auta. A tu už Omnia Maka. Ako Shakira pesničke Vaka Vaka? Nie, Maťko, ako Omnia Maka, Omnia Maka. Aha, táto Maka. Tlieskame spomalene aj rýchlo.
A opäť máme možnosť vidieť jednu z 250 repríz krásneho azijského vystúpenia veľmi šikovného chlapčenského zboru, ktoré sa zväčšňovalo na všetky gramofóny, kakofóny, xylofóny, telefóny aj všetky fóny, ktoré boli k dispozícii. No a po záverečnom takmer ceremoniáli, kde takmer odznelo La Pensiero, sme sa presunuli na Leonardovú poslednú takmer večeru, kde sme mali toľko predjedál, že sme zistili, že už večeriame. Jednou z talianských špecialít sú napríklad aj melónové šupky. No a po výdatnej večeri na poslednú nočnú prechádzku Florenciou húbky. Ešte. Nepôjdu o toto Portuguara. No a na našej poslednej zastávke v malebnom prostredí rakúskych Alp V hoteli u Troch múch sme spoznali aj našich nových fanúšikov. Ako sa volali? Heidi a Klub. Tak nie. No a na organizácii tohto festivalu by som rád vyzdvihol, že... Počkaj, došnem. Alebo aj... No a pamätáš sa na... No.
Ja by som to tak, že na nich už vieš, že záber, že a ja tam prídem, že už nahrávame, vieš, nie? Ako hrdí Slováci sme do Talianska priniesli... Príliš dlhé, rýchlejšie. Matej! Monika si musela dokonca sadnúť za klavír, lebo už to neustala. Ja prebo. Pomoc. Raňajky v podobe raňajok. Áno, keďže akustické skúšky na tomto festivale boli naozaj premyslené, tak sme ich mali vždy ráno na našom hoteli. Ráno. Aha. Super. To bolo že strašné, to čo som povedal. Dobre, nie, čo teba napadlo? Nič slušné. To bolo Mia, ale už... A jeden z ďalších krásnych chrámov, Teraz sme mali možnosť. ktorá o nás nevedie. Ako Shakira pesnička Vaka Vaka. Omnia Maca, No, také Omnia kraviny. Florencia. Presne. Omnia Maca. Kde neodznelo naše dlho nacvičované vapenciero. Žiaľ neodznelo. A ja som to tak cvičila. Aj som si aj noty vytlačila normálne. Ja som to skoro vytlačil tiež v robote. Jednou z talianských špecialít sú napríklad aj melónové šupky. Jak mi to tam vyšlo? Už hlavné stravy. To už normálne tam už... Ja už tam číham taký dopravný servis minimálne. To nebude len. Papa strešné pre dieťa bez držania. Bez držania. Taká organizácia. Organizácie také, že ako nebolo nám povedané, kde sa prezliekať. Nebolo nám dané sa napiť. Ako, jak také, sme sa tam do bitky preháňali, rozpálili mestom, či hore, či tam, či smetiarské auta. Na uliciach sa prezliekať. My to až do Štrasburgu po toto. A nevolaj a nepíš vymédiť. A nerajte sa o Omnia.